Ešte si doplním výstu, že aby som sa páčila chlapcom. No, cecky mám. Ešte nám ovoca. 2 hours later. Tak, rúž mám hotový. Ešte si nám tým okuliarky. A som bičis ako stvorená. Poď. Rýchlo. To by sme mali. Ešte sa nájsť a môže mi to škali. Mami, ja už nechcem, už idem do školy. Dobre, tak choď. Dobre, tak ahoj. Čau. A berem si aj tašku. Dobre. Už musím ísť. Ono si tak zlatý. Prečo? Bože, už si ho mal zabiť, ty koko. Bože, tá tam je, ni tá nevieš, kde je. Bože, si ho mal zastreliť, bože, to je taký debisnón. Môžem sa vyzvádať také filmy. To je len pre teba, Mucko. Žiadne úlovky zo Snapchatu, poprosím. Ešte som si urobil málo fotičiek. Fotky má, že som zacvičila. Idem domov. Dva. 2000 years later. 225. Koľko 200 kilo? To mi na dneska stačí. Takže práve ste dopozerali video Chlapec vs. Dievča. Dajte nám do komentárov vedieť, či sa vám to páčilo, chceli, či by ste chceli viacej takýchto videí a... A tak no. No a tak no. A do komentárov píšte aj, aké nápady by ste chceli napríklad na ďalšie video. Takýto skeč, takúto skeč. Zatiaľ sa majte, užívajte si letné dni, ja vlastne jarné, ešte je zima. Zatiaľ sa ešte je zima. Zatiaľ sa majte a čau. Čaute.